pri pokračovaní videa na linke číslo 1 z Havličkovej na sídlisko nad jazero na konečnú Važecka. Pomaly sa blížime ďalšej zastávke. Pekne nám cúvol, videl ma. Takže pokračujeme v ďalšom videjku a my už sa blížime k zastávke Nová nemocnica. Takže opravujem, nie je to Nová nemocnica, je to Stará nemocnica. Troška som sa pomýlil, lebo nemocnica jak nemocnica, ale toto je Stará nemocnica a to mi pripomenulo kedysi dávno, pred zhruba 30 rokmi, ešte keď sme používali mikrofóny na hlasenie zastávok. Možno tí starší sa pamätajú na starých T3-kách. Sme hlásili zastávky do mikrofónu. Veľakrát som sa tiež pomýlil. Zahlásil som, treba pri hlavnej pošte som zahlásil športová hala alebo niečo iné. No, proste milica je ľudské a potom som radšej ani tie zastávky nehlásil, lebo niekedy som aj zabudol zahlásiť, niekedy som sa pomýlil. No ale potom prišlo také obdobie, tieto mikrofóny vymenili nám za, máme zelenú, nám vymenili za magnetofóny do každej električky T3, namontovali po ľavej strane magnetofón na magnetofónové pásky a my sme vlastne potom pri rannej výprave vyfasovali v danej službe aj magnetofónovú pásku. Napríklad robil som linku 7, dostal som k tomu pásku a služba, ktorá večer končila, tú pásku odovzdala. Na páske boli nahraté zastávky. Napríklad linka 7. A vždycky, keď som prichádzal do zastávky, musel som na tej magnetofóne zatlačiť play. Hej, čiže zatlačil som play, zahlasilo hlavná pošta. Magneťak sa vypol. Prichádzal som v športovej hale, zatlačil som play, zahlasilo športová hala. Takže na pri vchádzaní do každej zastávky som musel zatlačiť play. Vo voze máme asi koľko ľudí? 20. Na zastávke na znamenie nestojím, nikto nevystupuje. No a veľakrát sa stalo na tých magnetofónových páskach alebo na tom magneťaku, že som zabudol, hej, pred zastávkou zatlačiť play a vynechal som, nezatlačil som. Potom som prešiel ďalšiu zastávku, nezatlačil som a tak ďalej. A prešiel som na štvrtú zastávku a úplne som na to zabudol, že som na tamtých zastávkach nezatlačil a zrazu som zatlačil. A zahlasilo mi, čo ja viem, spätne mi zahlasilo nejakú zastávku, ktorú som už dávno prešiel, hej. Čiže človek to stále nemal na pamäti, že keď vchádzal do zastávky, stále mal zatlačiť play, aby mu zahlasilo zastávku. Takže pri, hlavnej pošte som zrazu zatlačil a hlasilo na meste osloboditeľov, hej. Proste počul som to v reproduktoroch, že jo, že hlasí to nejakú blbosť, tak som rýchle vypol magneťak, hej, a proste, no, harakiri.
harakiri s tým boli, ale potom počase to zrušili. No a teraz sa momentálne nachádza medzi zastávkami Cintorína, južná trieda číslo 125. Na tomto úseku je nariadená pomalá 20 km maximálna rýchlosť. Takže musím tu ísť 20-tkou. Tuto 20-tka končí. Na zastávke nikto nestojí, zastávka je na znamenie. Nikto nedal žiadne znamenie a ja pokračujem. Tu máme hore úsekový delič, izolátor a my už môžeme pokračovať ďalej. Vyhybku máme prehodenú dobre doľava. Na tejto vyhybke je maximálna rýchlosť 15, volá sa, táto vyhybka sa volá koľajová spojka. Koľajová spojka, táto predĺžená vyhybka, hej. Takúto vyhybku máme aj z druhej strany, keď ideme z Barce, máme zelenú. No ešte blíka, ale to ešte stihneme. Taká istá vyhybka sa nachádza tam oproti, keď ideme z Barce, táto koľajová spojka. A potom ešte takáto vyhybka, koľajová spojka, sa nachádza na námestí Osloboditeľov. To je tam, ako sa rozvetvuje, keď idem z južnej triedy, hej, na stanicu a Kudargovu, tak tam je tiež takáto vyhybka. Koľajová spojka sa tomu hovorí. Takže vystúpili nám nejakí pasažieri, traja. Koľko máme, no, ľudia aj všetci sedia. Kilometrová nariadená rýchlosť pod mostom VSS. A to ja 20-ku momentálne na displeji aj mám. No a tu máme na stĺpe 25-ku. Tento oblúk, tieto dva stĺpy je 25-ka. Tu už to neplatí a môžem ísť 50. A tu niekde máme potom 60-ku. Na niektorom z tých stĺpov je 60-ka. Tu. Na tomto stĺpe je 60-ka. A tu môžem ísť 60. Takže si to švihneme na 60. Nemeškáme, sme v norme, v pohode. Sme dokonca v pluse, 30 sekúnd. No ale kým prídem na zastávku, tak sa to vyrovná. Šesťdesiatkou pekne idem. Teraz niekto zatlačil uvoľnenie dverí, konkrétne pri tretich dverách. Aj tu mi signalizuje, že niekto chce vystupovať, že zatlačil uvoľnenie dverí. Tu na oblúku je 30 km rýchlosť a potom po celom úseku na jazere je maximálna rýchlosť 40. No ale to už asi viete, už som to veľakrát spomínal. Ale tí, čo neviete, alebo pozeráte video teraz moje prvýkrát, tak aby ste vedeli, že je tu 40 km maximálna rýchlosť nariadená na celom úseku nad jazerom. Dobre. No a keď to opakujem niekoľkokrát, to isté poviem, tak nie každý pozerá všetky videá a ako viete, opakovanie je matka múdrosti, si to aspoň zapamätáte. A už keď som pri tých videách, by som chcel ešte povedať, že snažím sa vám robiť také videá, aby ste boli spokojní, hej, aby ste fakt videli očami vodiča električky. Hej. Snažím sa do toho aj niečo povedať zo života vodiča električky. Hej. Za tie roky, čo tu robím, tak už som toho zažil dosť, videl dosť. Hej. No ale chcem povedať to, že sú takí ľudia a
sú to stále tí istí, hej, ktorým sa moje videá nepáčia a na YouTube ich označujú, že sa im to video nepáči. A by som chcel takýchto kokotkov poprosiť, ktorí moje videá označujú, že sa im nepáči, nech radšej ani moje videá neodoberajú a nech ich ani radšej nepozerajú, hej, keď ich takáto vec nebaví, hej, električková doprava, hej, a pretože ja vynaložím veľa úsilia, času do toho, aby som vám mohol takéto videjka sprostredkovať a mňa to potom odrádza, keď niekto označuje, že sa mi to nepáči, hej. A zase keď niekto mi napíše, že super video, páči sa mu to, hej, a mňa to inšpiruje do ďalšej práce, hej, že stále niečo vymyslieť a urobiť vám to videjko, hej. A potom mám zlosť, hej, že niekomu sa to nepáči, tak na čo to pozerá a potom ma to odpudzuje, že mám robiť tie videá, keď sú takí, hej, nedojebkovia, ktorí takto reagujú, hej. Tak nepozerajte to proste a neoznačujte, že sa vám to nepáči. Proste vidíš video Studio Baker, proste to jednoducho ani nezapínaj. Hotovo. No, dúfam, že ste ma pochopili. Lebo ja tie videá chcem robiť, chcem ich robiť dobre a kvalitne a tých, ktorých to baví pozerať, tak nech si prídu na svoje. A ešte mám tu takú vec, že už mám ubytovanie a mám aj letenky zakúpené. Letecky idem na 5 dní do Prahy, konkrétne 24. alebo 23. myslím, že viem, že je to pondelok. No a tam by som chcel tiež natočiť nejaké videjka, konkrétne tiež niečo z metra. Potom by som chcel niečo z električkovej dopravy. Mám aj taký, chcel by som tam osloviť nejakého vodiča električky, porozprávať sa s nejakým vodičom električky o ich električkovej doprave, ako to on vníma tú ich električkovú dopravu v Prahe. Hej, poprosiť, či by mi treba aj nenatočil 2-3 zastávky, hej, kamerou na statíve, nejaké zábery. Proste nesľubujem to, proste chcel by som, ale viete, akí sú ľudia, môže ma niektorý poslať do piče, neho neotravujem, nech tu nešaškujem, hej, lebo nie každý je taký, že ochotný. A možno natrafím na niekoho takého, čo bude ochotný a nebude problém, že toto, no neviem, proste by som chcel. A ja osobne nikoho nepoznám v Prahe, žiadneho vodiča električky, hej. Mám bratranca, čo jazdí na električke v Ostrave, ale v Prahe nikoho nepoznám. Tu je 20 km rýchlosť nariadená cez tento prechod. Takže toľko ohľadom toho, čo by som v Prahe chcel natočiť. Ale video sa bude hlavne jednať o mojej dovolenke. Chcel by som tam navštíviť nejaké pamiatky, nejaký ten Pražský hrad, Karlov most, Perštejn a televíznu väžu a neviem čo, hej, proste také videjko. Možno sa bude skladať aj z dvoch častí, pretože určite bude dlhé. Praha je veľká, takže a budem si natáčať, lebo som si v živote v Prahe nikdy nič nenatáčal a takisto som nikdy nešiel v živote lietadlom, takže aj toto si chcem vychutnať a natočiť. No a my už sme na konečnej, na Bajkale, respektíve na Važeckej. Teraz po príchode do Bratiska Važecka späť už nepôjdem ako jednotka, ale pôjdem ako trojka linka na železničnú stanicu alebo na staničné námestie, ako chcete. Takže budem už ako trojka. Vchádzam do Bratiska, kde je nariadená maximálna 5 km rýchlosť. Takže ja aj 5-kou pôjdem do Bratiska.
No a ako to tu vyzerá, kde postavím svojho tátoša. Mám prestávku 20 minút, takže takisto ako som spomínal v jednom videu, každá koľaj tu na konečnej nejako označovaná a ja vám hneď poviem ako. Takže to kátečko, kde stojí, tak tú koľaj voláme kanál. A potom máme vpravo a vľavo. Vpravo voláme koľaj vonkajšia, vľavo voláme koľaj stredná a kde stojí to kátečko, voláme koľaj kanál. Čiže ja idem teraz na vonkajšiu, prehodím si výhybku, lebo mám prestávku a väčšinou vozy, ktoré majú prestávku, idú na vonkajšiu. Všetko je OK. Takže som si prehodil na vonkajšiu. Lebo budeme tu stať 20 minút. No ale teraz tu svoje videjko ukončím. Trojku linku vám natočím niekedy inokedy, keď bude zase čas a bude mať chuť, lebo natočiť vám videjko to nie je len o tom, že má čas alebo čo, ale to o tom aj, či sa mi chce, mám chuť, ako sa cítim a tak ďalej a tak ďalej. Niekedy nemám takú náladu, že by som tu chcel blabotať a čo rozprávať, hej. No, takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, že ste boli spokojní. Hej. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like. Tí, ktorí ste tu noví na mojom kanáli, tak dajte si odber. Tým, ktorým sa videjko nepáčilo, nereagujte na nič a hotovo. Týmto sa s vami ľúčim. Buďte zdraví, šťastní a bohatí. Žite v miery. Čaute.